V základnej zostave Slovenska odohral na majstrovstvách sveta vo futbale v roku 2010 3 zápasy. V jarnej časti prebiehajúcej sezóny 23-24 nosí dres v Starej Ľubovne. Erik Jendrišek, žijúci na Liptove, je nečakanou, no o to výraznejšou posilou treťoligového Ľubovňa Red Fox FC. Nebudem klamať, že tie prvé akože kontakty, keď prebiehali, nedával som tomu nejakú úplne veľkú váhu. Mal som rozpracovaných viac vecí a predsa to není od Ružomberka pár kilometrov, takže nebolo to tak, že hneď som sa chytil alebo skočil na tú ponuku, alebo že som sa tým nejak zaoberal. No ale vlastne ten záujem neutíchal, potom prišli nejaké stretnutia aj osobné a tak ďalej. A tým pádom, že vlastne sa to všetko skompletizovalo aj s tou prácou, tak sme našli spoločnú reč v tomto smere, aby som mohol im alebo Starej Ľubovni pomôcť. Rodák z Oravy príchodom do Starej Ľubovne završil svoju bohatú profesionálnu kariéru. Očakávania však má aj v amatérskom futbale. Podmienky, ktoré našiel v Starej Ľubovni, sa mu pozdávajú. Úprimne povedané, som milo prekvapený zo všetkého. Viac menej sme sa bavili, že idem už do amatérskeho futbalu, ale vôbec nemám ten pocit. Či tá predrozcvičenie pred tréningom, či tie tréningové jednotky, či vlastne ten zápas, alebo celkovo tá taktika od trénera na zápas, všetko na, dá sa povedať, na profesionálnej úrovni a teší ma to, že som si dobre vybral. Hráč so skúsenosťami z Nemecka, Poľska či Grécka postupne spoznáva hráčov v kabíne. Medzi nimi objavil aj pár známych mien. Najviac som sa poznal s Filipom Serečinom, ktorý pôsobil v Ružomberku a ja keď som chodieval zo zahraničia, dotrénoval som sa, udržoval som sa v nejakej forme, tak sme sa stretávali. Čiže s ním som sa poznal osobne. Samozrejme, Peter Bučko, som vedel, že hrával Sandeci, Nový Sonč a tak ďalej. Takže Kamil Karáš, tie mená mi samozrejme niečo hovorili, aj keď som sa nepoznal s nimi osobne. A dokonca s Filipom potom som nadviazal aj kontakt a tiež som vlastne si tak zisťoval nejaké informácie o klube, ako to tu funguje a tak ďalej. Takže jasné, že nešiel som úplne do neznáma. O Erika Jendriška bol už od prvých chvíľ veľký záujem verejnosti. Jeho pracovitosť, profesionalitu i skromnosť si pochvaľujú aj v prostredí klubu. Samozrejme, že ten klub ma angažoval skrz tých mojich skúseností, čiže mám niečo za sebou a z toho čerpám. Samozrejme, ide o rozvoj aj ďalších hráčov, ktorí sú v kádri, ktorým môžem pomôcť nejakými radami alebo proste vecami na ihrisku. A či nejako to má vplyv, že som, ja neviem, starší, alebo ako to neviem, ako to vnímajú ostatní. Či som veľký profesionál, to tiež by som nechcel nejako úplne do toho, robím to, čo mám. No, som na to zvyknutý v podstate celú kariéru, čo je dané, tak to sa snažím naplniť na 100% a som rád samozrejme za také slova na moju osobu. Bývalý 37-násobný reprezentant mal kariéru, aká sa podarí iba málo futbalistom. Jej vrcholom bol svetový šampionát v národnom drese. Na Slovensku nás je 23 hráčov, ktorí sme mali tú možnosť tam byť. Ja som jeden z nich a v podstate zo 4 zápasov som v 3 hral v základnej zostave, čo ma teší a dúfam, že budeme mať aj nasledovníkov a Slovensko sa dostane ešte na majstrovstvá sveta. Keďže sa Erikovi po nástupe do nového zamestnania v týchto dňoch mení doterajší režim, bude potrebovať sklbiť záujem o rodinu, futbal i prácu. Spolupráca Ľubovňa Red Fox Jendrišek je predbežne dohodnutá do konca aktuálnej sezóny.